Je tu ďalší časť série Anglicky s Jetým. V dnešnej lekcii sa budeme rozprávať o oblečení. Košela. Shirts. Košele. Množné číslo. Ponožky. Socks. I want your socks. Chcem tvoje ponožky. Modrá. Blue. Modrý. Blue. Tom has new blue socks. Tom má nové modré ponožky. Alice wants the blue car on the right. Alice. Alice wants the blue car on the right. Wants. The. Blue. Car. On. The. Right. Alica chce to modré auto napravo. Okuliare. Glasses. Obchod. Store. Where are the new stores? Kde sú nové obchody? These shirts are red. Tieto košele sú červené. These big stores are great. These big stores are great. Tieto veľké obchody sú skvelé. Yes, these glasses are good. Áno, tieto okuliare sú dobré. These shirts are not small. Tieto košele nie sú malé. Spievať. Sing. Unavený. Tired. Okuliare. Glasses. Papagáje. Parrots. Veľmi. Very. Táto ponožka je biela. This sock is white. A tieto ponožky sú červené. And these socks are čierne. Black. Posledné dobe si milím čiernu červenú. Nechápem. Tieto košele sú červené. These shirts are red.